Proste uhádni váhu, alebo trest. Ja môžem? Že si celkom pekné Do toho fakt išiel. Skoro som skapal. Takže Instagram už si pýtal, že? Popros niekoho z fota, kde ho vôbec nepotrebuješ. Pomoc. Pomoc. Takže čau ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska tu máme challenge vo fitku. Mal som aj dneska rest day, to sa musí vyhovoriť hneď dopredu. To nie je optimálne toto. No a ideme robiť proste, kto uhádne váhu, ktorú... Musíš proste, takto. Proste uhádni váhu, alebo trest. Točil to Jaro Parobek, takže kredit. No a dneska, zase činkár, teploš, vidíš, je rúžová mikina. Ja som si schválne nezobral. A máme tu fatality! Tento chuj ide Hyperion, tak aby ste pochopili. Potrebujem Trofika. No, takže pokiaľ sa vám video bude ľúbiť, like, odber, značek naše sociálne siete a jeho YouTube kanál dole v popisku videa. No, a ja to tuto takto odštartujem. Ty to natočíš aj na TikTok. Ja som dneska To je jedna. To je jedna. Správny chlap, to je jedna. To je jedna. Taká polovičná. Hopa, jak to tam spadlo. Šluplo to, jak do tvojej manky. Do piče. Som celý od toho zaganený. Tak. Salut. Oravská s kolou a s citrónom. What the hell? Dneska ide no Steam ináč. OK. Hyperion no Steam. Tam hore ináč sú vajíčka zadarmo. Tam proteíny. Nevidíš tam? Napravo. Oh shit, kámo. Proteíny zadarmo. No, aspoň nemusím kupovať na Vánoce. A ideme cvičiť. Ešte prase toto. A Už skýzuje. Už zadýchaný. už to píše. Už. Tu dám do kapuce. Takže zľavový kód. Nič. Nie, dám spraviť. Činka 5, dajte Veni Galaxy. AX5 Veni Galaxy. Jasne, dobrý zľavový kód. Takže dámy a páni, vítajte. Máš tu veci, ale môžeš ísť ináč. Pohodne. Dobre. Takže sme o fatalitku, o ďalšie veci. Prečo tu má kurva sprcháč? Hej? Pedofil, prečo tu máš sprcháč? Na čo? No tak zo srandy. Mužský. Tepluško. Si myslíš, že je main charakter, ak tam stojí z tú kartu, ak tam čaká. Paťo na prvej pičoviny, lebo uvidíš. Počkaj. Jednorazový. Mohol by som ešte jednu tú Hyperion. 18. Mohla mu Čajka neuveriť, že má 18. Jaj. Potom prečo som ako 4 hodiny vo fitku, hej? Čavo sa tu zabavuje s Hyperion 4 hodiny a potom ešte cvičba, potom posing a takéto kokotiny, takže prečo som tu asi 4 hodiny? Takže dáme si hip hop, kto začína prvý? Na 3, dobre? Dobre. Hip hop. Ideme tlaky na multipresu. OK. Dobre. Asi sa najprv rozsečíme, lebo však chápeš. A som totálne docvakaný už z fatality. Už som chcel povedať z vália, kámo. Dobre. Detox 3 dní. No, ideme na to. To Čáva absolútne ešte netuší, že máme tak strašne kurva tajnú techniku. Lebo toto je strašne sám o sebe ťažký cvik a fúha. No. Ja sa tiež rozcvičím, neviem, či mi týmto fotko dá. Dobre, poď, sadni si. Tak a poviem ti, dobre? Dobre.
Hlavne potichu. Tak. Môžem? No, môžeš. 10 kg na každej strane. Dobre, ale musíš povedať dokopy, koľko to je. Ja neviem, koľko má tyč. No, to si musíš povedať sám. Ty vieš, koľko má tyč? Áno. Ty kokos. Jak normálna olympijská osa. 8? Olympijská osa nemá 8. Jaj? To musíš niečo povedať, ako ešte nemôžem poradiť, už som ti poradil dosť. Tak ale je to Smith, ja neviem, či to má akože presných 8. Smith nemá 8 normálne. A už vôbec ne tento. Ja neviem, 10 kg na každej strane a ja neviem, koľko má osa. Do piče. 30. 30? No, je to zle. Olympijská osa má 20. Ale je to Smith, No, ale furt je tam olympijská osa. takže je to 40. 42,5. Ale ako tých 40 by som ti uznal, hej? Ale povedal si, že to má 30, takže úloha. No piče. No, keďže začíname, tak ideme kúknúť úlohy. To je v pridali, kámo. Ja som vedel, že tam je tých 10. Choď si vypýtať do nejakej typky Instagram alebo čísla. A môžeš aj odtypkaj, to tvoja vec. Je úplne jedno od koho, to si môžeš vybrať ty. Hej, Čavo má Brit Divinity tričko. Čo? Čavo má, že Brit Divinity tričko. Čo? Od koho to bude? Počkaj. Myslím, ťa môžem? Že si celkom pekne Tak krokodil do toho fakt išiel. Že má priateľa, že nie. Musíš získať? Nie, prosím, mal si vypýtať. To nebolo až také ťažké. To, že či má fréra alebo nie, bohužiaľ. Najlepších 5 sekúnd mám za sebou. Dobre. Nebol to až taký stres. No vidíš, Nevie, čo ho čaká. Nevie, čo ho čaká. počúvam. Nevie, čo ho čaká. Čo to bude? Až to bude? Jaký cvik to bude? Je to tam ten cvik. Na brucho? Áno. Piči, ja som si dneska vlastne hovoril, že ma ešte boli brucho, ty bastard, skurvený. Čo, kedy? Že som mal brucho a že ešte mám svalový cvik. Dobre, takto to už. Ja si to ani nepamätám. Čo si mal včera, brácho? Čo si mal včera? Ja? No? Nič? Ja? Dobre, zebra si skakuj. Kebyže nezberám tento svoj, čo je tu, tak by ma to ani nenapadlo. Vydať brucho. A zaujíma, že on cvičí brucho a ani neviem o tom, že on cvičí brucho. Uvidíme, čo bude. Váha je tam. Dobre, tolerancia je koľko? Takže dámy a páni, tolerancia je 5 kg. Čo hľadáš? No ja to hľadám, ja neviem, kde to je do piče. $50. Počuješ ma? No? 50. 50, hej? Áno. Nesprávne. Do piče. Čo? Ja si neprvom 65, nie, to je moc ľahké. Do puči. Kurva. Jaj. Tvoja úloha No. je, ktoré si vyberieme. Musíš dať na TikTok video, 30-sekundové video, ako sa priznáš k tomu, že sa premieniaš na transsexuála. Čo si jebe? Musí to znieť presvedčenie. A jak dlho tam musí byť to video? 30 sekúnd. A myslím, ako na TikTok, jak dlho musí tam byť to video? Navždy. Navždy? Navždy. Kamo, tento človek, to není normálne. Dobre, ja neviem, natoč ma tak, aby ma bolo vidieť, dobre? 30 sekúnd, tu to má natoč tak, aby bolo vidieť. Jo. Takže guys, chcel som vám povedať, nerad to hovorím, lebo ako normálne chodím cvičiť a tak, ale mením sa na transsexuála, proste chcem byť baba, cítim sa tak a bohužiaľ nič s tým neurobím.
Proste chcel som vám to tak povedať, keďže tu zdieľam svoj život, takže isto penisu teraz budem mať vagínu, za 2 mesiace idem na operáciu, takže tak dúfam, že ma normálne budete zatiaľ podporovať a tak, takže proste chcem byť baba, cítim sa tak, chcem mať veľké cecky, chcem, aby ma proste chlapi jebali do ryti a vlastne do mojej vagíny, ktorú si chcem dať urobiť. Víš, čo to bude? Najprv ma napadlo, že aby si dal dole mikrofón, ale už si začal, tak som jebal na to. To je strašné, kámo, to je To je strašné? To je fakt strašné? Toto dávať na TikTok, ako to, že si tam userem, je v pohode, ale toto dávať na... Bráško, ty si teraz odštartoval si vojnu. Ty si odštartoval vojnu. Ty skapeš. Super, Skapeš, super. Ideme na zákopy. No tak, to som asi aj vyhral. Čo? To som asi vyhral. To si pre... Aha, po ležiacky? No to je GG. Dobre, som videjko ešte, už len 4% a bude tam. Ty hajzel, ty bastardský buzerant. Dáme rýchly repost, like, Dobre, no, dobre. favorit. Koľko? No, Tolerancia je 5. 60. Nie. Koľko? 50. Ti jebe. Ja som najprv rozmýšľal nad 50, ale že to nebude. Je to trošku... Aby si mi veril, chod sa kúknúť. Však jasne, ja ti verím. Brácho, teda skapeš. Takže Instagram už si pýtal, že? Áno. Tak chceš ešte nejaký rozjazd úloh, alebo môžem ti napáliť? Napál mi, nechcem ostatné vedieť. Popros niekoho o spotách, kde ho vôbec nepotrebuješ. OK. To je pohodička. Tak na deadlifty trebárs. Nejak ma spotní, lebo keď už pôjdem dole, tak nejak ma akože spotní, vieš ako. Ideš ma dozadu, ne? Môžeš aj zozadu, keď ti to bude lepšie. Dobre, a ideš jednu, ne? Prosím? Deadlift ideš? Hej. Jak ťa môžem spiť? Buď spredu, alebo zozadu. OK. Vy očujete, čo hovoria, ale ja vôbec. A to je tak funny, to je v piči, kamoško. On si ma tak teraz vychutná. Normálne mu Čavo pomáhal. Yep. Ja skápem z toho človeka. Môžem? Môžeš. Dámy a pani, je to 20 kg. Uvidím, čo povie. Mám takú, chcel som dať menej. Koľko je tolerancia? Jako? Koľko je tolerancia? Tolerancia je 5. 20. Čo ti jebe? Čo? Nehovor mi to. 25? Aha, ja som dal 25, ja som chcel Ale dať 20. tolerancia je 5. Hej. Čo si šíbek? Ja som tak chcel 20, ale som dal asi oveľa 25. Ty kakos. Bez úlohy. Čo? Počkaj. Môžem? No hej. Myslím si, že 65. Tolerancia je 5, že? Áno. Kurva s tebou do piči. Áno? 60. Čo ty jebeš? Mu dáme. Počul si to? Čo? Počul si A to? tak to je jedno, či to učím nástroje, lebo chápeš. Môžem? No, ale počkaj, aký ti dáme grip. Tento ti nedáme, lebo to je pičovina. Môžeš, máš iný grip. To si robíš piču, ne?
55. Môžem? Môžeš, 55. Koľko ja to očujem, že to teraz prepínaš. neprepínam. Ja 50. robím so statívom. 55. No daj si dole. To je 45, že? Áno. Ja som si to tak myslel. Nedáme toleranciu 10? Čo chce? 10. No. Pačko, GG. OK, Ten človek skápe. Dobre, úloha, vytahuj úlohu. čas na úlohu. Ten koberec je celkom dlhý. Musíš sa 3-krát pokotúľať hore-dole. Jako tam. Bráško, to je moc dlhé. Nestačilo by, kebyže to prejdem raz, lebo tam furt niekto chodí. Nechcem ho zrámovať. No. A tam týpka cvičí, kúkaj. 2-krát. 2-krát? Dobre. Tam a naspäť. Dobre. Musel som si to odpustiť, lebo... Ale tak polosráč, no, čo už. Môžeš. Môžem? Všetci sa mi tu smejú do piče, prídem si jak totálne najebaný. Kamo, skapeš. No kamo, ja som za totálneho autistu som tu teraz. Kde som si proste, no Borky sa mi tam smejú, teraz to je v piči, kámoško. A ty chodíš do tohto fitka, nie ja. Kamo, dobre, po tomto videu idem do iného fitka. Tuto vedľa nás typky, netoč ich. Sa mi tak smáli celú cestu. Celú cestu kotrmelcov, že to bolo v piči. Skapeš. Buzerant. Pičo zvyjebaný kokot. Poď. To bude celé vypípované. No ne. No to bolo také Ideme toto agresívne. hned. Toto presne budeš robiť, chápeš? No. No. Ideme Dobre. ti zavázať do očí, ty buzerant skurvený, zakazený. Takú hambu som si urobil. Môžem? Počkaj. Môžeš. Môžem? Áno. Yes. Môžem sa opýtať? No. Koľko tu je full stack? To si mal kúknúť predtým. Kokot. Ty si On chce, aby ma zabil. To si... Ty kokos, ešte 40. Kamaráde, ty si to musel vidieť, ty buzerant, je tam 45. Ty bastard skurvený. Bráško, dobre, skapeš, posledný si ťa vychutnám. Buzerant. Je si to jasné? Môžem dole? A nie som žena potom. A neroztváram, ja neviem ani, jak tento onej funguje. 3-krát to zabijem, ty kokos. Hej. No, Môžem? môžeš. No, ako mohol by si mi pomôcť, ja neviem, jak to mám ísť. Však ja som dával hen na kameru. Máš normálne, ne? Tak? Aha, dobre, môžem? Môžeš. Počkaj. To je ťažké pre neho. Kámo, 40. Môžeš dať dole. Kámo, dojebal som to, že? Kámo, 40. Dobre si to dal. 40? Áno. Ja som tam chcel dať za 35. To ti šíbe. Tak to vôbec. Na ramena už si rozcvičený, že vlastne? Ty kakaz. Tebou vyjebem. Som. Strašne. Ty skapeš, brácho, ty. Ja ti hovorím, že za toto všetko, čo si mi urobil, jak újmu na zdravie si mi urobil. Jakú trapas. Ja ti hovorím, že po tomto videu do tohto fitka nepláchnem, mi sem dajú zákaz. Keďže ideš posledný krát, tak si to trošku vychutnáme. No do piče. Tak. No. Si na to ready? Yes. Yes? Pravá, ľavá ruka. Pravá. Hopa. Čo? Poťažilo ťa nejako, ne? Tak.
Čavo, tam máš 15 a 2,5. 15. Ty si taký skurvený buzerant. Pokysák som ešte, čo som ako budu, som na teba našiel schválne. Ty buzerant priteplený, skurvený. Takú budu a ten kokot aj tak uhádne. Ja to môžem jebať túto hru s tebou. Čo si tam dal? 10 a 2,5? Áno, nie, som to dal 15 a 2,5. Kokot, kámo. Stačí len na jednu ruku. Lenže to je, ale pozor na statív, neho neskopnem, dobre? Toto je tak nechutný pocit. Dobre. Počkaj, na akú ruku to je? To je na obidve? Hej. Áno, dal som obidve. Tam 15. Kámo, toto je extrémne ľahké. 15 na jednej strane. Fúha. 45. Jako? 45. Môžeš dať dole. 15. 15. Kamo, ja som to cítil tak skurvene ťažko, jak som včera cvičil chrbát. Posledný trest. Musíš ísť benchovať 60-ky úplne do zlyhania, až že pôjdeš dole a už to nezdvihneš a musíš od tej ležiacej polohy vypýtať, aby ti to niekto zdvihol. Musím to nejak uhrať. Pomoc. Pomoc. Dík. Skoro som skápal. Poď sem. Hej, ty jeden buzerant vyjebaný, teraz som sa pred tebou strapnil, že nezvihneš 60. Ja si tam idem na teraz 100, nech to vidí. Dal som to teraz na kúka, že som to na ňu hral. Takže guys, sme na konci tohoto videa, ja ešte pre istotu prečítam akože úlohy, o čo sa Debo ochudil. Je tam, že choď za nejakou random týpkou a chovaj sa k nej jak totálny najlepší kamarát. Potom pri cvičení strašne eroticky vzdychaj a potom choď po ten stromček, čo tam je, lehni si tam a začni hovoriť Merry Christmas a začni si tam spievať. Musel by si na dumbbell rekoch ísť istý cvik, ako nejaký cápek, čo tam je. Takisto sa správať ako on. Isto, aj keď bude sedieť, tak si sadneš aj ty, preklíži ruky, on si preklíži ruky, budeš proste symetricky mimikovať jeho pohyby. Aj proste každý jeho pohyb. Takže ľudia, teraz sme na konci, videli ste to, totálne som sa v tom fitku strapnil, dúfam, že ma tam budú brať v pohode. A pokiaľ by ste chceli ďalšie proste niečo takéhoto s niekým iným, tak určite neváhajte to napísať do komentára, ukážte mi to na lajkoch, jak moc sa vám to ľúbilo. Mne sa to teda moc nelúbilo, ako bola to sranda, keď to robil Debo ty úlohy, ale ja keď som to robil, že som tam skápal pri 60-ke, tak to úplná sranda nebola. Buzerant. Takže proste mi to dajte dole vedieť do komentárov a túto sériu budem proste točiť, lebo ma to baví točiť. Sice sa strapním, ale do tohoto fitka si už nevlezem. A to je tak všetko, takže naše Instagramy, sociálne siete dole po popisku videa a od ďalšieho videa zase čus.